Centrum sociálnych služieb Kružlov. Ticho lesa, vôňa lúky a pokojná atmosféra vidieka. Práve v takomto prostredí na okraji obce Kružlov vzniklo miesto, kde starostlivosť o človeka nie je len služba, ale životné poslanie. Miesto, kde sa ľudské srdce stretáva s odbornou starostlivosťou a kde sa každý deň potvrdzuje naše motto: láskavé ruky otvárajú srdce človeka. Sme Centrum sociálnych služieb Kružlov SOS, nezisková organizácia, ktorá vytvára podmienky na dôstojný, pokojný a bezpečný život pre ľudí v rôznych životných situáciách. Naša práca má zmysel. Pomáhame, sprevádzame, dávame pocit istoty. Ponúkame 3 základné formy starostlivosti. Špecializované zariadenie pre tých, ktorí potrebujú celodennú odbornú pomoc, oporu a bezpečné zázemie. Denný stacionár je miesto pre seniorov, kde môžu tráviť dni aktívne, v spoločnosti druhých, s pestrým programom a pozorným personálom. Nájomné byty pre samostatných seniorov a osoby so zdravotným znevýhodnením, ktorí si chcú zachovať nezávislosť, ale zároveň majú istotu, že pomoc je na dosah. Za každou z týchto foriem stojí oddaný tím odborníkov a dobrých ľudí, ktorí pracujú v 5 úsekoch. Zdravotný úsek zabezpečuje odbornú zdravotnú starostlivosť a dohľad. Sociálny úsek vníma potreby každého jednotlivca a buduje individuálny prístup. Stravovací úsek pripravuje vyváženú, chutnú a výživnú stravu. Ekonomicko-technický úsek sa stará o plynulý chod zariadenia a technické zázemie. Úsek vnútornej prevádzky zabezpečuje čistotu, poriadok a celkovú pohodu našich priestorov. Súčasťou nášho centra je aj malá kaplnka, kde môžu naši klienti nájsť duchovné zázemie, ticho na modlitbu, útechu či stretnutie so svojou vierou. V kaplnke sa pravidelne slúžia aj liturgie, ktoré prinášajú pokoj a duchovné posilnenie. Naše centrum nie je veľké, ale je osobné, rodinné a blízke. Práve vďaka tomu si môžeme dovoliť všímať si každého jednotlivca, jeho príbeh, potreby a sny. Niekedy stačí úsmev, pohľadenie po ruke, pohár teplého čaju alebo spoločný rozhovor. A niekedy je to práve ticho a pokoj prírody, ktoré liečia viac než slová. Sme tu pre tých, ktorí už veľa dali tomuto svetu. Pre tých, ktorí hľadajú oporu, bezpečie a pocit, že niekam patria. A my ich prijímame s úctou, láskavosťou a ochotou byť pri nich. Centrum sociálnych služieb Kružlov je miesto, kde každý deň tvoríme malý, ale skutočný domov.